V divadle Jána Palárika v Trnave sa uskutočnil galaprogram k 195. výročiu narodenia Jána Palárika. Čestní hostia, zástupcovia Trnavského samosprávneho kraja i občianskeho združenia Životnými cestami Jána Palárika sa vďaka videoprojekcii a úlivkom z divadelných hier tohto národného buditeľa preniesli do búrlivých čias jeho nesporne zaujímavého života. Mňa osobne Palárik oslovil ešte ako malého chlapca. Keď som chodil na základnú školu, tak pedagógovia z našej školy sa rozhodli naskúšať Palárikovú veselohru Drotár. Bola to tak skvelá inscenácia, že všetci, ktorí sme ju videli, doteraz na ňu spomíname a som rád, že niektorí moji bývalí pedagógovia prišli aj sem do Trnavy a prišli sa pozrieť na Drotára v Trnave. Diváci sa dobre pobavili pri ukážkach štyroch Palárikových hier: Inkognito, Drotár, Zmierenie alebo Dobrodružstvo pri obžinkoch a Tragédie Dmitrij Samozvanec. Vrcholom podujatia bola prezentácia prvého vydania súborného dramatického diela s názvom Palárik žije. Tak knihu som dostal asi pred pár dňami, minulý týždeň, prelistoval som, ale bohužiaľ nemal som čas na čítanie a keď hovoríme o knihách, tak áno, knihy sú mojou vášňou a láskou. Myslím si, že už dnes moderátori naznačili, že dielo pána Tymka bude naozaj zaujímavé pre každého, kto má rád Slovensko a slovenskú kultúru. Podľa názvu tej knihy Palárik stále žije, myslím si, že stále žije v tom hlavnom odkaze. Ak poznáte dielo Palárika, prelína sa v ňom vlastne vlastenectvo, cit k národu. Palárik bol strašne háklivý na odrodilcov. Hej, vlast nie je len to, kde máme pochovaných starých rodičov, ale vlast je to, kde vychovávame svoje deti. A myslím si, že ten odkaz vlastenectva je hlboký práve v tejto dobe, kedy stierame na jednej strane hranice, máme Európsku úniu, hej, ľudia môžu sa rozbehnúť do celej Európy, môžu pracovať kdekoľvek, ale nemali by sme zabudnúť na to, že nech žijeme kdekoľvek. Nemali by sme nikdy zabudnúť na svoju vlast, nemali by sme nikdy zabudnúť svoje deti učiť materinskému jazyku a nemali by sme nikdy zabudnúť na to, kde máme pochovaných svojich rodičov.